Náš výstavný projekt pre tento úžasný, myslím si, že veľmi špecifický výstavný priestor sme spolu s autormi začali pripravovať pred viac ako rokom. Mojím zámerom alebo takou hlavnou myšlienkou východiskovou bolo vlastne prepojenie umeleckého programu dvojice vizuálnych umelcov z Maďarska a zo Slovenska. Okrem ich generačnej príbuznosti sú tu aj ďalšie vlastne také výrazné črty, ktoré, povedala by som, že robia ich vizuálnu tvorbu jednoducho vzájomne blízkou, príbuznou, v istom zmysle podobnou. Pre výstavu sme v tomto duchu vybrali diela, ktoré tieto príbuznosti akcelerujú, ktoré ich stavajú do popredia a ktoré v spoločnom priestore, ja to poviem tak v úvodzovkách, empatizujú. Je to najmä základ ich diela v interaktivite, taký hravý prístup, ale tiež výrazný konceptuálny akcent ich diela. Pre náš projekt sa práve tieto príbuznosti, podobnosti stali vlastne takou osou, takými kľúčovými. Dominantná interaktívna inštalácia od Szilárda Csekeho, ktorá je inštalovaná tu vlastne v centrálnom priestore s názvom Fall by the Roadside, čo môžeme tak voľne preložiť ako pád z krajnice alebo pád z okraja cesty, je vlastne takou vizuálnou alúziou nepretržitého civilizačného toku, ke evolučnej v úvodzovkách mašinérie života, vrátane jeho hrdinov a trendsetterov, ale aj odpadlíkov, symbolicky povedané. Toto dielo môžete vlastne interaktívne akoby použiť, zapojiť sa do neho a vložiť do neho nejakú vlastnú stopu, vlastný odkaz. Danlivo, vlastne univerzálna metafora v jeho prípade sa intervenciou, vašou intervenciou diváka vlastne mení na mimoriadne humánnu. Podstata interaktívnej hry od Stana Masára, ktorá je inštalovaná na poschodí galérie a nesie názov Existence Game, zasa spočíva v myšlienke takej individuálnej akcie a musím povedať, že tiež z tej takej zodpovednosti ľudskej. Každý jeden úder do biliardových gúl tu prináša takú jedinečnú konšteláciu a sériu vzťahov, významov a podobne. Láska, čas, ilúzia aj realita tu hrajú spolu dokopy. Oba tieto umelecké prístupy spolu s ďalšími dielami, ktoré sú inštalované v galérii a v tomto priestore, vlastne vyzývajú k takému citliveniu, empatii a reflexii hodnôt súčasnej existencie. My v tomto duchu a v tomto zmysle chceme výstavný projekt venovať všetkým obetiam ruskej vojnovej invázie na Ukrajine a chceme ňou vlastne vyzvať, tak povzbudiť, tak povediac, k udržateľnej empatii.